ang itsura sa cookies. What does it mean sa Benny's? Ahojte. Celý môj príbeh začal v roku 2022, keď som si od Ježiška vypýtal od stromček svoju prvú BMX-ku. Keďže som mal čerstvých 6 rokov, týmto výberom darčeka som asi prekvapil celú rodinu. Každý očakával, že si vyberiem nejaké autíčko alebo Lego a podobné hračky, ktorým sa 6-ročné deti venujú. Odtedy som trávil na bicykli takmer všetok voľný čas. Najprv som jazdil len tak po meste a neskôr sme s otcom začali navštevovať pump track v Nových Zámkoch a vo Veľkom Záluži. Od Vianoc ubehlo približne 5 mesiacov, kedy som prvýkrát navštívil školu BMX v Šuranoch. Vďaka úžasnému trenérovi a môjmu zápalu pre tento šport moja výkonnosť začala rapidne stúpať. Keďže sme si chceli okúsiť súťažnú atmosféru, prvýkrát sme sa prihlásili do súťaže, konkrétne na majstrovstvá Slovenska v pump tracku. A keď sa tejto disciplíne nemenujeme, podarilo sa nám kvalifikovať do TOP 16. Ako môžete vidieť na videu, okrem BMX sa venujeme aj jazde na MTB. Najčastejšie chodím vám s mojím otcom a kamarátmi. Navštívili sme už viacero bajparkov ako Drozdovo, Malinobrdo, ale najčastejšie chodíme do Kalnice. Vráťme sa ale opäť k BMX a úspechu, ktorý som na nej dosiahol. Ako 6-ročný a najmladší účastník som sa zúčastnil majstrovstiev Slovenska vo freestyle BMX-e, kde som získal prvé miesto v kategórii do 7 rokov. Peňažky z fondu by sme využili na ďalšie tréningy, cestovanie, chrániče, výbavu na bajky a všetko, čo cyklistika obnáša. Ďakujeme.